Ahojte, pozdravujeme z Považia, kde sme dnes práve testovali novú Yahoo 350 OHC, čo je úplne horúca a dlho očakávaná novinka od Yavy. Ja, keď som si sadol do sedla a prešiel som prvé kilometre, tak som si oživil spomienky na svoju 634, ktorú som predal pred 17 rokmi a na ktorej som pobehal celé Slovensko a okolie. A musím povedať, že som veľmi príjemne prekvapený. Ja som sa bál všelijakých takých javackých chytákov a nedotiahnutých detailov, ale musím povedať, že toto je vychytaná motorka s parádnym štvortaktným jednovalcom, veľmi parádnym podvozkom. Musím naozaj pochváliť ten podvozok, ako stávaný na naše cesty a na poľňačky, kuchate, náryby a tak ďalej. Veľmi vyvážená, kultivovaná motorka, ktorá viac menej nemá nejaké výraznejšie chyby, ktoré by ju od niečoho diskvalifikovali alebo nejako ju degradovali. Na svoj objem a na svoju triedu a na náš región, na našu lokalitu, perfektne využiteľná motorka. Fakt, Yava, palec hore. Stará, dobrá, 3,5 na prvý pohľad. Hneď druhý pohľad ukáže nový motor, ktorý je štvortaktný. Ja musím povedať, že Yava po mnohých rokoch, posledných 5-6, sa konečne zobudila a priniesla motorku, na ktorú by som povedal, že jej fanúšikovia dlho čakali. Dizajnovo je to jeden krásny kúsok. Podoba sa vychádza zo starej dobrej 634, čo bola jedna z najkrajších, možno 350, ktoré boli. A plus je tu teda moderná technika. Yave sa bola nútená už tento rok postaviť motorku, ktorá spĺňa Euro 4, takže na Yave nájdeme také veci ako ABS-ko, aj keď iba na predné koleso, vzadu je stále bubnová brzda a moderný motor so vstrekovaním a s katalizátormi a všetko, čo treba. O jazdení niečo už povedal Peťo, ale musím povedať, že to je Yava, tak ako si pamätáme, s tým, že všetko je modernejšie, všetko je lepšie, podvozok je naozaj dobrý, ale stále je to retro motorka. Veľmi príjemné zväzenie, kto mal niekedy Yavu rád, bude spokojný. Motorka je navyše za, si myslím, že príjemnú, priaznivú cenu. Dá sa dokúpiť kickstarter, teda nakopávačka. Je to veľmi pekná, veľmi pekný motor, veľmi, veľmi pekná motorka a ja som si dnes deň veľmi užil. Viacej sa určite dočítate v našom teste, ktorý bude čoskoro na Motorajde.